je vyhádzaná práve k tomu Ačkovému bombsajtu. No, Forsy tam čaká na ten contact peak. V podstate automaticky potom bude schopný zakolovať a po tú rotáciu, ale vidíme, že už teraz Beastik vlastne pôjde smerom odzadu. No minimálne Blužic môžu ísť pokladať bombu, nevyzerá, že by tu bol niekto, kto by im tom zabraňoval, ale tým je nakoniec Forsy, ten získava double dokonca aj tretí, krásny play od Forsyho, one man army na Ačkovom momsajde a deviatka.